Čo dnešného videa ľudia, dneska si ideme zahrajkať Tobacco Shop Simulator, takže dúfam, že sa budete radi, dám si tam ako moje meno na YouTube, takže takto a ideme na ATO. Vypneme si tutoriál, dáme si meno, hej, dáme si tam Tulkyho, čo tam dám? Tulkyho. Takže máme, že Tulkyho tabak. Tak cigaretku pekne, dobre. Takže asi si ideme kúpiť produkty. Musíme si nájsť ten market. Tak my musíme skôr dačo urobiť. Musíme nájsť kontakty. Takto. Ideme na market a dáme takto. Kúpime. Dobre ľudia. Už nám to aj prišlo, takže si to zbereme. Dám aj jednu pre istotu. Mi to nekradli. No, máme to vnútri. Takže ideme asi to dať sem. Takto. Dáme to tam všetko. My už nemáme miesto. Asi kúpim ešte jednu, nie? Takto. Takto. Bum. To je prázdna krabica. Takto semka. Takže takto to dáme. Takže otvoríme shopik. Ešte zahodím tieto veci. Škaredé krabice. A toto nám to asi bude zavádzať, nie? To zatiaľ ešte nepotrebujeme. Že to si dáme sem. Takto. Toto by som posunul takto. Ešte ceny by som mohol dať iné. Je tam 35. A červené dáme tiež 35. Také isté, nie? 35. No. No. Dobre, tak dávaj head. Karta. Že kartu. Čiže on si dal, že 16, hej? Dáme 16, 20. Dobre. A má cash? Nemá. Čiže toto $13. Takže takto, hej? Čiže cashík. $3. 3,20. Bum. Takže som zistil, že oni to vedia kradnúť, aj tí hadi. To sú hadi. Dobre, takže by som mohol kúpiť tento dekorát. Ja by som mohol kúpiť tie veci, že? Ale kde? Tam. Takže kúpil som si tak tieto krabice. A dáme toto. A to dáme. A to dáme sem. Do kruhu. No, takže ideme zase toto dávať. Takže prvý deň máme za sebou, ale chcem si ešte kúpiť tú vec. Viete, čo myslím? Na
Set price. Potom píše to radšej. Toto. Dobre, niekto mi tu povedal, že nemáme čistý obchod, tak to ideme kúpiť. Je potreba. Takže vezmem Bum. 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 Ešte teba. No. Takže takto. Vieš. Konečne sme to našli. Takto dve. Takto bum. Takže musíme ukončiť deň. Máme to. Redcoats. No. Teraz ideme zarábať hlavne, ľudia. Že ideme zarábať. Ideme si zarobiť. To by som dal, že už. Ja by som chcel zväčšiť tento obchod. Ale... Dobre. Takže ideme otvoriť obchod a ideme doplňovať dekorácie. Bum. Doplňujem cigára. To musím kúpiť, že hej. Toto. Tak, asi tieto dáme her. Dobre, máme už málo peniazy, takže... Uhádžem. Tak to tam pohádžeme. No, takže kartička. No. Ulala. Aj. Joj. No ľudia. Píšem asi. Takže ľudia, asi dáme posledných zákazníkov. Tak to nech si kúpia a... Čo idú kupovať? Ja... No.
Oni strašne dlho kupujú ty. No. Ty budeš drahý. Ticho do Riči, daj cash a presne je to už. Nie, ona proste bomba. Takže ja sa asi s vami lúčim. Dúfam, že ste si užili video a vyjde part 2, hej. Part 2. Takže si Well, there's a will, there's a way, kinda beautiful.